Teraz vám vysvetlím, koľko vás bude stať fotovoltika, ako vám dokáže ušetriť a v konečnom dôsledku aj zarobiť. Moje meno je Michael Meško, som konateľom spoločnosti GoGreen, takže poďme na to. Berme do úvahy, že priemerná domácnosť na Slovensku spotrebuje ročne 7000 kWh elektriny. Ak sa bavíme o tarife DD2, kde vieme, že cena za kilowatt je zhruba 16 centov, tak ročne táto domácnosť zaplatí za elektriku zhruba 1169 eur. V prípade, že mám takúto spotrebu, navrhujeme, aby domácnosť si inštalovala elektrárne o výkone aspoň 7 kW, na ktorú dokáže získať dotáciu až 4025 eur. Táto elektráreň vám dokáže ročne vyrobiť 7000 kWh, čo odpovedá vašej ročnej spotrebe. Ale vieme, že nie vždy všetko, čo vyrobíme, aj spotrebujeme, pretože elektrínu spotrebujete aj v noci, kedy tá fotovoltika nevyrába, a preto to rozdelíme na polovice. To znamená, že polovicu z tohto výkonu 3500 kWh aj priamo rovno spotrebujete a teda šetríte celkovú cenu elektriny, to znamená tých spomínaných 16 centov, čo vo výsledku robí 584 eur aj 50 centov. Som ušetril na priamej spotrebe, keďže som si tú elektrinu vyrobil, aj som si ju sám v podstate distribuoval do toho domčeku, takže už mám ušetrených 584 eur. Čo však s tým prebytkom? Prebytok máte možnosť teda ukladať do virtuálnej batérie, takže berme, takže sme ho teda dali do virtuálnej batérie. 3500 kWh šlo do virtuálnej batérie a neskôr som si ich teda zobral, keďže som ich potreboval, naspäť a zaplatil som za ne už teda len distribučný poplatok, pretože virtuálna batéria funguje tak, že si do siete ukladáte kilowatt a keď ho berete naspäť, platíte distribučné poplatky. V tomto prípade distribučný poplatok je 0,67 centa, ale vy teda platíte, teraz šetríme teda za ten kilowatt, to znamená tých 10 centov. Takže to, čo som si uložil do virtuálnej batérie, ukladal som si tam tie kilowatty, za ktoré platím teraz zhruba 10 centov za kilowatt, takže som ušetril ďalších 350 eur. Keď spočítam tieto dva čísla dokopy, vyjde nám suma 934 eur aj 50 centov. Poďme si to teda všetko spočítať dokopy. Platil som za elektriku 1169 eur za rok. Nainštaloval som si fotovoltickú elektráreň, ktorá mi ročne dokáže ušetriť na priamej spotrebe 584 eur a vďaka virtuálnej batérii ušetrím ďalších 350 eur. Takže odpočítam 934 eur aj 50 centov. Samozrejme tam mám poplatok za virtuálnu batériu, v tomto prípade využívam virtuálnu batériu s kapacitou 3500 kWh a za túto batériu platím mesačný poplatok vo výške 11 eur. Takže keď to dáme 12 krát 11 máme plus 132 eur. Poďme si to popočítať. Platil som 1169 eur za elektriku, ale vďaka fotovoltike som ušetril 934 minus 934 aj 50 centov rovná sa 234, ale k tejto sume musím pripočítať poplatok za virtuálnu batériu, takže plus 132 eur. Takže ponovom by som mal za elektrinu ročne platiť 366 eur aj 50 centov. Poďme si to teda zhrnúť, kedy sa mi fotovoltická elektráreň vráti, pretože to je najčastejšia otázka, ktorú si klient kladie predtým, než sa rozhodne investovať práve do fotovoltickej elektrárne. Ak teda uvažujem nad inštaláciou 7 kW elektrárne, ktorú dokáže mať po dotácii 4025 eur už za, mám to tu pripravené, hneď vám to poviem,
8250 eur, teda 7 kW elektráreň stojí 8250 eur. Odpočítam od toho 4025 eur dotáciu. To znamená, že doplatok je 4225 eur. Ak som zaplatil za fotovoltickú elektráreň 4225 eur a tá mi dokáže ročne ušetriť 934 eur, tak vydelím 4225 delené 934 eur a vyjde mi to zhruba 4,5 roka. Takýto prepočet návratnosti dokážeme vypočítať aj na vašu domácnosť, takže ak ťa zaujíma, kedy sa ti fotovoltika vráti, neváhaj nás kontaktovať na hore priloženom formulári a my sa bližšie pozrieme na to, kedy sa ti vráti investícia do fotovoltickej elektrárne.